Tak vítám tady Patrika Stránského, který je vlastně bývalý člen reprezentace v rychlostní kanoistice za Slovenskou republiku. Takže v dnešním podcastu si tady popovídáme s Patrikem o jeho zkušenostech vlastně ve vrcholovém sportu, jak to měl dříve, a taky se dozvíme, jak to má dneska, vlastně co vše se díky tomu naučil, co mu to dalo, co mu to taky vzalo. Takže o tom si dneska povídáme. Takže vítej, Patriku. Vítám, ahojte. A já ti dám na úvod slovo, něco o sobě nám řekni, jak jsi vůbec dostal k té kanoistice, po případě jaké další sporty děláš, na takový úvod, jestli nám můžeš říct něco o sobě, a potom vlastně budeme procházet jednotlivé oblasti projektu Sport toho nestačí. Skvelé. Ahojte. Tak ako Radek povedal, som vlastne v juniorskej reprezentácii, bol 5 rokov alebo 4 roky v rámci reprezentačného tímu na Slovensku. Zameriaval som sa jak na singlové disciplíny, to znamená sám za seba závodiť, ale tiež skupinové disciplíny, 2 a 4 v lodi. Tak toto bolo ako disciplíny, ktoré som ako závodil. Následne som ešte v U23 tiež ako nejaký čas závodil, ale tam už môj fokus a moje priority sa ubrali vtedy na univerzitu, vzdelávanie a obecne nejakú to nazvem profesnú inú kariéru. Takže to je ako taký začiatok. Následne som vyštudoval som financie a právo a financie v Brne na Masarykovej univerzite. A posledných 4-5 rokov som pôsobil ako v oblasti technológií a startupov. Takže som vlastne mal veľký taký shift počas kanoistiky, počas ktorého som veľa rokov vlastne vynechal a zanedbal dosť šport. K tomu sa postupne dostaneme. A následne som začal tancovať. Pri tých tancoch som spoznal aj svoju aktuálnu partnerku. Spolu sme vlastne najskôr sa učili ten tanec a následne sme vlastne ho ako tancovali až na nejakej závodnej, to nazvem, úrovni, v otvorených kategóriách. Takže to je také krátké predstavenie mňa. Skvěle, děkuji. Máš za sebou pestrý život a vlastně ten vrcholový sport, bych řekl, jak v té kanoistice především, tak a v těch sportech. A já bych chtěl právě potom říct, ty máš fakt úžasný příběh a v tom, že je vlastně zajímavé, jakým procesem jsi prošel z toho vrcholového sportu, řekněme, do osobního rozvoje. Tak mě zaujalo vlastně, co všechno jako jsi zažil a co ti to dává teď, a i vlastně zajímavé si říct, jak to funguje v těch vrcholových sportech, jestli právě tam trenéři dbají na správnou regeneraci, na správné nastavení mysli, jestli na výživu dbají a tak dále, takže to mě bude určitě zajímat. Můžeme třeba tím začít. My začínáme často pohybem a sportem, ale ten pohyb měl být kvalitní. Já si zeptám, jak jste to měli v reprezentaci, co se týká pohybu, a vlastně spíš jako co se týká kompenzace. Jo, v kanoistice se musí makat, já si myslím, že to je hodně jako sport, kde se musí makat hlavně třeba jako vrchem těla, ale pravděpodobně i nohama, to můžeš přiblížit, jak to je. A jestli jste měli potom nějaký čas na regeneraci, fyzioterapeuty, nebo jestli jste prostě došli na trénink a pak jako šli hnedka domů v podstatě. Jak jste to měli? No, ja si začnem ešte pred reprezentáciou, lebo ono to bolo unikátne, je to asi 16 rokov dozadu, čo naši rodičia, ja som teda trénoval vodácky klub Tatran v Bratislave a ešte keď ja mám dnes 29 rokov, takže relatívne mladý. A ešte v detstve, ešte keď sme mali 12 rokov približne, môj otec, ďalšie ešte 4 rodičia spoločne sa podarilo presvedčiť vtedy ešte aktívneho ako závodníka slovenskej vtedy seniorskej reprezentácie, aby zvážil, že nás bude trénovať. On v tom čase ešte sám trénoval na svoje majstrovstvá sveta v seniorskej repre. Ale vlastne od 12 rokov našich 13 s nami začal spolupracovať a začal sa nastavovať niečo, čo nemalo obdobu, odvážim sa povedať, mimo slovenskú kanoistiku, ale obecne na Slovensku v športoch. Postupne medzi 13. a 15. rokom
aby ho vtedy naši rodičia tam ako udržali, aby mal dostatočnú motiváciu, tak mu aj mesačne platili relatívne zaujímavé peniaze. A on zatiaľ za ten čas bol schopný vytvoriť koncepciu, ktorá práve všetky tie oblasti, ktoré si menoval, postupne viac a viac doplňovala. To znamená, my sme sa vo veľmi skorom veku vlastne stretli s nutričným poradcom, mali sme fyzioterapeuta, boli sme sledovaní Národným športovým centrom, kde nám robili fyziologické testy, to znamená spirometria, potom nám robievali pravidelne EKG, potom nám robili záťažové testy, 4x, 5x do roka som chodil pravidelne na krv, takže vlastne nám kontrolovali aj nejaké fyziologické a biologické, to nazvem, pripravenosť. A následne ešte pred reprezentáciou sme vlastne toto všetko absolvovali. A plus sme vlastne začali trénovať, čo tiež nemalo obdobu, na nejaké ako tepové zóny a tepové pásma. Kdežto všetky ostatné lodenice v tom čase na Slovensku trénovali formou ideš, makáš. My sme to mali inak. Ten náš tréner nám hneď v 13 rokoch nasadil športestre, ktoré nám merali ako nejaké pulzové frekvencie a začali sme trénovať podľa zón. To znamená, neboli sme po tréningu nutne rozbití, ale cieľ bol rozvíjať nejakú zónu. Aerobnú, anaerobnú alebo nejaké striedavé pásmo. A okrem toho sme vlastne od nejakých 14-15 rokov zažili aj psychológa športového. To znamená, ten športový psychológ s nami najskôr skupinou prechádzal, ja som vtedy nevedel, čo to je, ale ako vizualizačné techniky. Sedeli sme a simulovali sme si ešte aj s fyzickým pohybom, teraz znázorňujem, ako jak som ja pádloval, lebo ja som robil kajak, tam sa pádluje ako s jedným pádlom, tak my sme takto sedeli a po dobu, čo trval symbolicky ako závod, tak sme simulovali pohyb. Sme sa učili si zapamätať tú ako budúcnosť, aby sme na tom preteku si ju dokázali vcítiť späť. Teraz spätne, o tom sa ešte budeme rozprávať, je to pre mňa ako veľmi vlastne zaujímavá téma, ktorú som znovu začal objavovať po veľa rokoch. Takže príprava pred reprezentáciou bola veľmi, veľmi dobrá. Odvážim sa tvrdiť, bola lepšia ako v samotnej repre. Pretože v tom čase ten náš tréner ešte tiež nebol členom reprezentačného juniorského tímu. Postupne sa tam vypracoval. Dneska je teda ako člen olympijského tímu, trénerského. Ale vlastne tá jeho koncepcia, ktorú vtedy vytvoril, priniesol a na nás testoval spolu s nami, kde sme spolu ju tvorili vlastne našou spätnou väzbou, tak táto príprava sa až následne premietla aj do práce z reprezentácií. Tak to je asi také intro. Skvěle, to zní úžasně, to mě právě zaujalo, že vlastně jste měli tam tyhle prvky a toho tréninku, a vlastně okrom jenom toho pohybu. Jo, to mě zaujalo, protože za mě u většiny sportů na té jako nižší úrovni to úplně chybí. Já jsem to měl právě tak, protože vznikl projekt Sportovat nestačí, že nám prostě řekli dojdi na hřiště, já jsem hrál třeba fotbal, dojdi na hřiště, skončil trénink a šlo se dom. Takže vlastně tam chybělo absolutně všechno, jakákoliv výživa a nějaké vizualizaci, tak to jsme si mohli nechat zdát. Jo? Takže to věřím tomu, že jak říkáš, že to byl ale jako unikátní koncept, který teprve začal jako pocházet do podvědomí, jak jsou důležité i ty další oblasti, aby člověk vlastně mohl být na té nejvyšší úrovni. Takže to je vlastně jako skvělé slyšet. No a jak jste to třeba měli s výživou? Jestli můžete třeba být nějak konkrétnější, co vám třeba pomáhalo, nebo jestli vám vyloženě i říkali, co jíst, nejíst, nebo jestli prostě jste to neřešili a chodili občas, nevím, na pivo, nebo prostě normálně na párek a tak dále. Jak jste to měli? My sme to vlastne od veľmi skorého veku mali dosť ako na ten výkon vlastne ladené. Zase ešte de facto pred tou reprezentáciou, lebo ja som sa ako v reprezentácii tej širšej som bol už povedzme od 15 rokov
a 15-16. Tak tam jste na pivo asi nechodili ještě. Tam sme No. ešte na pivo práve nechodili, ale ja som v tom čase to mal naozaj tak nastavené, že fakt som chcel podať ten ako výkon. Hej, že tým, jak sme to vlastne od veľmi skorého ako veku mali takto ako vedené a zo začiatku to bolo formou aj hry, aj experimentu, že vlastne to nebolo ešte tlačené, ale boli sme vedení k tej samozodpovednosti, tak nám to vlastne vštepilo ako veľmi také zdravé, to nazvem návyky. Ono sa to ale zase časom trošku začalo meniť, lebo všetko dobré má nejaké dve stránky. A čo sa týkalo výživy, tak sme ju riešili s trénerom dosť. Nepamätám si úplne tie začiatky. Hej, ako boli vždycky nám maminka, babičky varili ako jedlá a rôzne. Ale veľmi skoro sme si začali kontrolovať pomer bielkovín, sacharidov. Tým, že sme chodili veľmi skoro vlastne na krv, tak sme ako vedeli nejaké hodnoty. Potom strategicky už od 15 rokov sme riešili, keď sa išlo na závody, tak koľko hodín pred štartom napríklad sme si nemohli dať ako ťažké jedlo, řízek. Mali sme jedlá. Náš bežný závodný deň vyzeral tak, že sme za deň mohli absolvovať 3 až 6 ako závodov individuálnych. To znamenalo, bolo potrebné rozložiť sily. Kanoistika v skratke rýchlostná vyzerá tak, že ráno boli rozíštky. To znamená, vždycky sa závodilo po 9 ako ľudí. Rýchlostná kanoistika má ako takové ako lajny, dráhy na vode a závodí sa na nejakú ako vzdálenosť. Tak my sme vždycky od rána mali ako tie rozíštky. No a podľa toho výsledku, či sme postupili do semifinále a finále, tak to bolo spravidla odpoledne a večer. Pozdej v tej reprezentácii už to bolo obdeň, takže už si ladil, už si nemal 6 jazd za deň, ale míň. Čiže bolo veľmi kľúčové, ako sa naješ, kedy sa naješ a čoho sa naješ. Takže typické stravovanie, čo už sme zase v 15 rokoch riešili, bolo nejaké risotto alebo cestoviny penne, ale zase nie moc syrové, spíš ako ľahšie, čo nám ako nezaťažilo ako príliš ako žalúdok pred tým štartom. Ideálny čas jedenia bol, no zase záležalo, tak 2,5 hodiny pred tým štartom. Nech sa to stihne aj pretraviť a lepšie boli trošku hladní na štart ako príliš na jedenie. Takisto sme začali riešiť veľmi skoro ako suplementy a stravy. Začínali sme ako doplnkami, vitamínmi, magnézium, minerálmi, BCAčka sme využívali a vtedy nám to vlastne koordinoval náš tréner, plus mal nejakého výživového poradcu a plus v kooperácii už vtedy s Národným športovým centrom ako na Slovensku, ale tak svojpomocne. Takže mali sme zrazu v 15 rokoch už aj výživu, kedy nám vtedy ako rodičia platili ako mesačný balíček, takúto nazvem komplexnú péči. Tu péči zastrešoval náš tréner ako ten hlavný koordinátor a potom tam bolo viacero doplnkových konzultantov, s ktorými on ako spolupracoval. Takže mali sme suplementy, mali sme stravu postavenú dosť ako na bielkovinách. Snídanie tradične sme ako zase išli viacej bielkovinovú stravu, potom preloženú sacharidmi. Snažili sme sa obmedziť ako prázdne sacharidy, keď už. Ale čo si budeme, sme boli tiež decká, hej, tak aj na tréningových kempoch sme to potom čokoládami preložili a naopak mimo sezónu som mal tendenciu viacej jesť nezdravé veci. Ale vlastne mi to vypestovalo vtedy ako zdravú kontinuitu a spätne sa na to pozerám ako veľmi zdravé silné návyky, z ktorých som vlastne ťažil ešte aj už po skončení kanoistiky. Ale explicitne, že by to bola práca tej reprezentácie, tak to úplne povedať neviem, pretože to postupne k tomu doiterovalo. To sa zlepšovalo. Toto bola fakt naša tréningová skupina, ktorá bola, no mali sme šťastie. Hej, bol som v správny čas na správnom mieste a keď sa ako
toto jako začalo tvoriť. Skvěle, to je krásně popsané, ta důležitost vlastně, jak jsi říkal, co jíst, kdy jíst, jak to může ovlivnit ten trénink a to, že si občas člověk odpočine a dá si opravdu, co chce, když není ta sezóna, tak to je v pořádku, ale samozřejmě pak, když je ta hlavní sezóna a chce člověk podávat ty výkony, tak je to důležité. A myslím si, že to není důležité jenom kvůli výkonům, ale pak kvůli dobrému pocitu, ať už člověk sportuje nebo chce se cítit dobře v práci, tak fakt tady mít ty základy, jak říkáš, ti to krásně potom pomohlo do toho života, tak to je skvělé. Znám fakt štěstí, že jsi dostal do takového kolektivu, který dbal tady na tuhle oblast. Takže to je skvělé slyšet. No a teď se tě zeptám, co se týká nastavení mysli. Ty jsi něco zmínil v úvodu, jste dělali nějaké vizualizace, ale celkově jak jste pracovali s tou myslí nastavení. Protože víme, že to je jedna z důležitých oblastí, jak člověk jako je nastaven v hlavě, tak potom se mu to promítne do toho sportu a do celého života. Je to tak. Toto bola druhá presne tá vec, že v tom čase sme už využívali vizualizácie, dýchové cvičenia, ktoré sme sa vtedy aj s psychologom športovým ako učili. Pracovať spätne teraz je veľa ako rôznych ako metód, či už box briefing, či už Wim Hofová metóda a mnoho ďalších. Vtedy sme tomu nedávali nejaké názvy, povedali sme, idem sa rozdýchať. V čase reprezentácie pred majstrovstvami Európy sveta som vždycky štandardne mal svoju rutínu pred tým závodom, plus bola vždy rutina prípravy pred tým pretekom. Tak ja začnem s tou mentálnou pripravenosťou. Štandardne mentálna práca začínala tým, že sme si ako rozprávali sa o nejakých ako cieľoch. K čomu smerujeme? Čo je náš ten ako ročný cieľ, kde chceme byť ten budúci rok, kam sa chceme ako posunúť. Čiže dneska, v dnešnom jazyku by som povedal, vlastne sme tam mali tú víziu. Rozprávali sme sa, čo je naša vízia. Na aké disciplíny asi sa chceme špecializovať. Každá disciplína chcela iný typ prípravy. Jedna fokus viac na šprint, jedna viac na vytrvalosť. A vychádzalo to plus minus z našich talentov. Vždycky to bolo spolu nejak komunikované, plus sme hľadali inšpiráciu zo zahraničia. Nás v tom čase dosť inšpirovala konkrétne pre mňa nemecká reprezentácia. Nemci na seniorskej úrovni mali veľký výskum vlastne za tým. Mali obrovské tréningové centra, boli najpokrokovejší, aspoň z môjho pohľadu v tom čase, tých 15-16 rokov dozadu. A náš tréner, neviem odkiaľ, sa ako dostal k nejakým poznatkom, s ktorými oni spolupracovali. Takže začala taká ročná príprava. Prvé, čo sme robievali, bolo tréner sa na nás individuálne pozrel a pozeral sa, s kým sme a hľadal nám najbližšie podobného nejakého zahraničného jazdca, od ktorého by sme sa my mohli individuálne inšpirovať. A ja som takto tiež mal jedného ako jazdca, ktorý bol taká ako moja inšpirácia závodníka. Tak sme si nastavovali potom tie ciele ročné. No a tie ročné ciele bolo potrebné rozkategorizovať a rozfázovať. Preto, aby sme sa dostali na majstrovstva sveta, tak to bola tá endgame. Predtým bolo nutné byť na majstrovstvách Európy aspoň na 8. mieste. Čo už samo o sebe je ako strašne dobrý výsledok, ale bez toho, aby som bol top v 8 na Európe, ani by som sa nekvalifikoval z pohľadu interných kvalifikácií ako na ten svet. Na to, aby som bol na Európe, tak predchádzalo majstrovstva Slovenska, medzinárodné preteky a kontrolné testy. V srpnu spravidla bývali v tom čase tie majstrovstvá sveta, ale ja som vedel, že už lednu, únoru musím byť dostatočne pripravený na prvých testoch, aby som v kvietnu zvládol kvalifikačné preteky, aby som v červnu, červenci zvládol majstrovstvá Európy a aby som následne v srpnu dokázal podať ten najvyšší výkon. Inými slovami, už len fyziologicky a psychologicky si rozdeliť 3 vrchole sezóny bolo v tom čase ako to maximum, čo sa dalo nejak spraviť.
s tým, že jeden vrchol bol ten hlavný. Čo bolo zaujímavé, že my sme pracovali aj s tým, to si ten tréner skvelé ako na nás odpozoroval, či sme spíš ako tí jarní jazdci, alebo tí podzimní. Pretože každý mal ten prirodzený svoj pík niekde inde a podľa toho sa aj nám snažil pomôcť nastaviť tú sezónu. Takže toto bola tá celá alchymia z pohľadu pripravenosti. Následne z pohľadu tej psychickej prípravy sme sa pripravovali na to závodisko. V kanoistike to sú už také hlboké detaily, o ktorých laici nevedia, ale záleží, akú teplotu má voda, aké zloženie má voda, aký je breh, či je tam štierk, písek alebo betón. Udelá to vlny, neudelá to vlny. To je strašne veľa strategických detailov, podľa ktorého trošku inak ten závodník ako pádluje. Wow. A dle toho sa dá dokonca naučiť ako rôzna technika, či ešte aj rôzny posed v lodi, či sedíš viac dopredu, viac dozadu v určitý lodi. Takže vždy sme si vizualizovali aj tie závodiska, kde sa bude závodiť, no nie vždy, hovorím o konci už, ale minimálne nás učil premýšľať, kde budeme závodiť. Vnímať to okolie a byť čo najviac pripravený, čo najviac to precítiť vopred, aby keď príde závod, nás tam čo najmenej neznámych faktorov šokovalo. A vždy nás šokovali neznáme faktory. Tak toto bolo z pohľadu celej sezóny. Potom z pohľadu prípravy tej sezóny, keď sme ju rozdelili do kondičnej fázy a fázy už závodnej, tak tam vlastne tá prípravná fáza nemala takto jasne stanovené kritériá. Cieľ bol zlepšiť ako nejaký objem kondičku. Tam si nepamätám, čo presne sme robili. Ale potom tá závodná fáza, tak tam keď už bol cez víkend ako závod, tak celý ten týždeň mal nejakú štruktúru. V pondelí sme väčšinou ako odpočívali, úterý ešte bol čas na jeden ťažký tréning. Tam sme vedeli, že sa môžeme fyzicky zničiť, ísť ako na ten limit, za limit, aby to telo zvládlo regenerovať. Ale štvrtok už sme spíš robili iba nejaké štarty. Prebudiť tú rýchlosť, aby sme neunavili ten sval. V piatok už reálne boli iba odpočinku, aby sme v sobotu boli pripravení a nedeľu podať ten maximálny výkon. Toto bola tá mentálna príprava. No a následne boli tie už individuálne ako vizualizácie. Ako udržať tú motiváciu, to už sa bavím o čase reprezentácie. Pretože ty závodíš a máš rôzne stratégie. Niekto vyštartuje rýchlejšie, niekto pomalšie. Kde sa držať v tom poli, lebo ty periférne vidíš tých závodníkov vedľa teba. Ale ono to deprimuje, keď ti až moc utečú. Ale zase keď si až ty moc rýchly, tak sa unavíš. Tak vlastne veľká práca bola s tým nacítiť sa sám na seba a vlastne učiť sa nevnímať to okolie. Učiť sa vlastne byť sám v sebe. Čo pre mňa bolo ťažké. Ja som vlastne častokrát ako pozoroval to okolie, čo robí a vlastne som bol dobrý v tom využívaní, kto kde je, ale to častokrát bolo proti mne. Že vlastne až moc som sa nechal pohltiť tými závodníkmi, až moc som sa nacítil na nich a nebol som ako sám ukotvený v sebe. Takže toto už bolo vlastne o tom samotnom závode. A potom sme mali pred závodom rituál, priamo v ten deň,